Som presvedčená, že by sme reagovali úplne rovnako, keby takýto právny predpis predložila ktorákoľvek vláda. Nie je to vôbec o tom, kto sú osoby a obsadenie. Jediné, na čo upozorňujeme, je, že poďme sa rozprávať, pretože vlastne právne predpisy a aj ten samotný inštitút statusu chráneného oznamovateľa bol písaný za vlád pána Roberta Fica a pána Petra Pellegriniho, takže predpokladám, že sú aj okolo nich ľudia, ktorí ešte boli pri tvorbe tej právnej úpravy. Ja som osobne napríklad pri tvorbe tej právnej úpravy nebola a teda skôr voláme po vecnom dialógu. Neviem, čo iné by som mohla na to povedať. Naozaj pre nás je to otázka vecnej diskusie, tak aby sme to posunuli ďalej. Nemáme pred sebou obraz konkrétnych prípadov, ktoré chceme riešiť a za ktorými vidíme politiku. Naopak, skôr nám je ľúto, že sa tá téma politizuje, pretože sa tak trošku stráca to hlavné, o čom by sme mali v súvislosti s agendou ochrany oznamovateľov hovoriť. A to je nie zneužívanie, ale to, ako to vieme podporovať v praxi, ako vieme podporovať čestných ľudí a aby sme ako štát vysielali skôr povzbudzujúce argumenty k tomu, že tu je naozaj právna úprava, ktorá ich môže efektívne ochrániť a že vieme navigovať toho človeka.